Dárajko, a tebe čo sa stalo? Niekto mi zničil moje najobľúbenejšie autíčko. A teraz si smutný? Smutný, ale aj nahnevaný. Joj, Dárajko, vidím, že cítiš veľký smútok, zármutok, neradosť i No neveselosť. to teda cítim. Dárajko, my máme nápad. Pozri, krásna hra od Kvída, pri ktorej zabudneš na všetok smútok a naučíš sa hovoriť o tom, ako sa práve cítiš. Či si smutný, nahnevaný, veselý alebo unavený. Ďakujem, popletajka. Ale ako budeme túto hru vlastne hrať? Pri hre Hoď a objavuj budeme hádzať touto čarovnou kockou. Na tejto kocke sú napísané a znázornené emócie a pocity. Emócie ako napríklad nahnevaný, unavený, smutný, šťastný, hanblivý, vystrašený budeme znázorňovať, predvádzať spolu s deťmi. Pri hre sa zasmejeme a zabavíme. Hra Hoď a objavuj rozvíja poznávanie sveta okolo nás, premýšľanie v súvislostiach, znalosť písmen, čísel, farieb, pohybové schopnosti i emočnú inteligenciu. Aby ste si, deťurence, nemysleli, že je to také jednoduché, tak sa teraz spoločne rozhýbeme, pretože, ako sa hovorí, v zdravom tele zdravý duch. Táto rozprávková kocka je skvelá v tom, že sa s ňou môžeš hrať do nekonečna. Nikdy, ale nikdy ťa neomrzí. Mäkká, textilná kocka s priehľadnými vreckami, ktorú môžete využiť pri hrách doma, počas domácej párty alebo v detských kolektívoch. Obsahuje až 53 obojstranných kartičiek s témami písmená, pohybové aktivity, domáce a lesné zvieratá, emócie, farby, povolania a počítanie. Viac informácií o hre Hoď a objavuj nájdete na webovej stránke www.kvidovehry.sk. Ahojte! Ahoj!